Šikovné rady zo závažnej poruby. Pavúky neznášajú citrusy. Funguje? Ja myslím, že hej. Spomienka na slávneho básnika. Tu sme sa všetci vždy zišli, tu sa zakúrilo v šparhete, upiekol sa chlieb. Aj skromný život včiel. Sú to najskromnejšie tvory na svete, dokonca skromnejšie ako ja. Na chalupe v nedeľu o 16:45 na Jojke.